Hľadáš si prácu na Islande, alebo chcel by si nájsť prácu na Islande a nevieš, kde začať, tak začni tu. Ahoj, som Lucie, minulý rok som pracovala na Islande. Dostala som veľa otázok, ako si nájsť prácu, či mám k tomu nejaké video. A tak som sa rozhodla spraviť toto video, kde ti prezradím, ako si nájsť prácu, na čo si dávať pozor a aké to bolo. Tak ide sa na to. Otázku, ktorú asi máš, dá sa tam vlastne zarobiť a ušetriť, keďže je to drahá krajina? Áno, ale musíš si nájsť prácu mimo Reykjaviku. Dôvod je ten, pretože v Reykjaviku si budeš pravdepodobne musieť zohnať sám ubytovanie a ubytovanie v Reykjaviku je veľmi, veľmi drahé. Preto sa priprav na to, že budeš žiť mimo civilizáciu, mimo mesta. Najbližšie mesto môže byť tak 1,5 hodiny alebo aj 2 hodiny. Čiže ak si typ človeka, ktorý sa bojí žiť mimo civilizáciu a nepríde mu to vhodné, tým pádom život na Islande, práca na Islande asi nie je pre teba, alebo si musíš nájsť proste také miesto, ktoré je bližšie k tomu mestu. Keďže ja som pracovala v hoteli, takej rodinnej farme, ktorá mala hotel, ubytovanie a ešte aj reštauráciu, takže som bola čnička v reštaurácii. Budem hovoriť len o hospitality. Prečo mimo Reykjavik, spoločnosť, ktorú si nájdeš, keďže je mimo civilizáciu, mimo proste mesta, z tvojho platu ti strhnú ubytovanie a stravu. My sme platili možno tak okolo 400 eur, čo si myslím, že je fér za obe veci, za ubytovanie a stravu. Stravu sme mali tak, aspoň u nás to tak bolo, sme mali jednu skvelú večeru, ktorú nám varil každý deň kuchár a bolo to rôznorodé a mňami. A cez deň sme si mohli brať hocičo z tej reštiky. Samozrejme, nemohli sme si vziať alkohol, drinky, sladké a podobné veci, tie sme si museli kúpiť my, alebo sme si ich museli zapísať do knižky a potom nám to odrátávali z nášho platu za tú cenu, za ktorú to oni kúpili. Ubytovanie, keď už budeš v kroku, že budeš mať interview, určite sa nezabudni spýtať na tieto veci, ako bude vyzerať tvoje ubytovanie, pretože ja išla som sama, tým pádom to bolo trošku komplikované, že ja som chcela, aby som mala samostatnú izbu. Nevedela som si predstaviť, že akceptujem proste ponuku, napriek tomu, že by to bola možno lepšia ponuka, že budem s niekým sa deliť o izbu. Takže som do toho nešla, takže si prever, čo ti ponúkajú za ubytovanie, že či je to izba, ktorú si budeš deliť, či je to samostatná izba, čo všetko obsahuje a podobne. My sme mali skvelé ubytovanie. Ja som mala svoju mini kuticu, ale dokonca s môj private kúpeľkou a záchodom, čo bolo úžasné. A tiež si prever, že ako to je s tou stravou a že koľko to vlastne vychádza, že koľko ti strhnú z toho platu. Uvedom si, že dane na Islande sú veľmi veľké. Tým pádom musíš premýšľať aj dopredu, koľko zarobíš a koľko to vychádza v čistom. Druhé, nedaj sa ako hovorí naša slávna Norika. Myslím to tak, čo sa týka výplaty. Nedaj sa výplatou, čiže sú dve možnosti, ktoré ti spoločnosť ponúkne. Prvá, fixný plat, to znamená, že ti určia istú sumu, ktorú zarobíš po odrátaní daní a tohto ubytovania či stravy. Takže ti ponúknú finálny plat, ktorý dostaneš mesačne. Tiež ti povedia, koľko hodín budeš robiť. Je to len na tebe, že či si to prerátaš, či to vlastne dáva zmysel, že či to nie je také, že ťa budú ochudobňovať, robíš viac, než dostávaš. Druhá možnosť, ktorú som ja osobne, tak som aj ja pracovala v tejto mojej firme, plat na hodinu. To môže byť samozrejme risky. Musíš mať istotu, alebo vedieť, že ti tie hodiny naozaj dajú a nie, že ťa proste budú odvolávať, pretože nemajú ľudí. Ja som mala to šťastie, že naša spoločnosť bola v tomto úžasná. Vždy sme mali to, čo nám slúbili. Čiže my sme mali 7 dní sme pracovali, 3 dní sme mali voľna, niekedy menej, záleží, či sme boli busy, ale vždy sme mali dostatok hodín. Prečo som za to, aby si išiel skôr do ponuky za hodinu? Pretože na Islande pravidlo, ak robíš istom večernom intervale, myslím si, že je to po 5 hodine večer a skoro ráno, tak máš, myslím, že to je o nejakých 38%, možno sa mýlim viac, čiže ti prirátajú 38%, či koľko percent to je z tvojej tej hodinovky extra. Tiež keď robíš soboty, myslím, že to je 38%, máš za každú hodinu, nedeľu máš double. Čiže sa tu proste dáva do tej rovnováhy, že si vieš pekne zarobiť aj viac. Tak, možno sa spýtaš, potrebujem mať nejaké skúsenosti. Týmto ťa vôbec nechcem odradiť, pretože keď človek niečo chce, tak to aj spraví. Takže sa neboj, ak nemáš skúsenosti, dostaneš sa tam. Čo si myslím, je to môj osobný názor, že tým pádom, že sa Island stal ako veľmi populárna destinácia najmä pre Čechov a Slovákov, tak zamestnanci majú veľký výber a tým pádom si myslím, že uprednostňujú tých ľudí, ktorí majú viac skúseností. Ale to neznamená, že tí, čo nemajú skúsenosti, si nemôžu nájsť prácu, pretože v našej spoločnosti sme mali veľa ľudí, čo nemali skúsenosti a boli tam. Je to len o tom, že ako sa do toho ponoríš. A s tým ti chcem aj pomôcť. Dám ti trošku tipy na to, ako si urobiť to CV, alebo že čo presne by si mal v tom e-maili cca urobiť. Musíš si veriť.
Takže nie, nepotrebujem skúsenosti, ale myslím si, že je to lepšie. Kedy začať žiadať o prácu, alebo kedy vlastne tá sezóna začína. Čo som už videla na internete, tak ľudia už hľadajú ľudí na letnú sezónu, čiže teraz. Ale nenechaj sa odradiť, ak si toto video videl neskôr. Som si uvedomila, že chcem ísť na Island, alebo že som mala ten nápad. Som začala žiadať o práce v apríli. Mala som veľa ponúk, išla som cez pár interví, som si aj vyberať, mohla som aj vyjednávať, čiže možno ani v apríli to nie je neskoro. Tebou začala by som čím skôr. Letná sezóna môže začať tak v máji, do septembra, októbra. Záleží od spoločnosti. Videla som, že potrebujú ľudí už aj od februára, marca, čiže je to proste rôznorodé. Čo sa týka zimnej sezóny, viem, že je to ťažšie, ale verím, že sa dá nájsť stále nejaká práca, ale je to proste asi viac limitované. Potrebujem vedieť po anglicky, ale povedala by som, že áno, ak chceš byť hlavne čašnička a recepčná. Čo sa týka housekeepingu, myslím si, že to nie je až tak potrebné, pretože viem, že tam boli ľudia, ktorí nerozprávali až tak po anglicky, ale určite je to výhoda, keď vieš po anglicky. V podstate Island, všetci tam rozprávajú po anglicky, ten druhý hlavný jazyk. Ak vieš nejaké ďalšie jazyky, je to iba bonus. Ale ak nevieš po anglicky, tak nech ťa to zasa neodrádza, pretože kde sa to inde naučíš, ak nie vo svete, pretože ja keď som mala 21 rokov, som išla prvýkrát do Londýna sama a moja angličtina bola strašne primitívna a dostala som prácu proste v Burger Kingu, ale nie vzadu, ja som robila proste na tej kase, bola na tej kase, tam bol proste strašne veľký rad a na mňa tí Briti začali tou angličtinou, že si chcú objednať burger. Ja som ani to slovo burger nerozumela, ja som bola úplne z toho strese proste, všetky tie fakty, všetka tá zodpovednosť a tá angličtina a tie ich akcenty. Ale nevadí to, proste zvládneš to, len sa do toho ponor a ak by si sa chcel pripravovať, konovať svoje angličtiny, mám pre teba jeden tip. Pre mňa bolo najzložitejšie sa rozprávať a neverila som si v tých začiatkoch. Tip mám pre teba, choď na stránku italki.com. Tam si môžeš proste nájsť aj za 5 eur nejakého učiteľa, ktorý môže byť native speaker alebo nemusí byť a môžete spolu proste spikovať. Čiže toto ti odporúčam a ver mi, že ti to dodá viac sebavedomia. Ako si teda nájsť túto prácu na Islande? Možností je viacero. Pre mňa, vždy keď si hľadám prácu v zahraničí, sú takéto dve. Prvá, pre mňa, aj touto možnosťou som ja išla, že som si otvorila Google Maps, našla som si proste hotely mimo civilizáciu, mimo Reykjavík, klikala som si na ten hotel, pozerala som si ich stránky, hovorím si, že záleží čo chceš. Nechcem robiť ani fancy hotely, aj keď by som mohla, ale proste nechcem robiť vo fancy hotely, chcem robiť niečo v rodinnom, čo proste nebudú riešiť blbosti a môže to byť taká tá dobrá atmosféra. Čiže som si takto vyklikala, dobre, pozerala som si, páči sa mi. Našla som si ich kontakt, e-mail a hneď som napísala e-mail so životopisom, ako si spraviť svoj životopis, ako by mal ten e-mail proste vyzerať, tak aby proste zaujal pomoci tých stovky iných ľudí, ktorí sa hlásia a možno majú aj viac skúseností než ty. Ja osobne, čo som urobila, ja som v tom e-maili proste napísala len, že kto som, čo som. Vymenovala som skrátke svoje skúsenosti, ktoré som obratila, to, čo im viem ponúknuť, že mám skúsenosti v hospitality, že viem dealovať s týmito ľuďmi, hľadám si proste prácu ako čašnička alebo recepčná, ponúkla som im viac možností. Rozprávam týmito jazykmi a som veľmi motivovaná. Bolo to také umelé, ale bolo to proste autentické. Bolo stručne povedané o mne, najdôležitejšie fakty, taký kvázi motivačný list, ale nie seriózny, aby nenudil a aby nebol extrémne dlhý. A povedala som im, že im pripájam proste svoj e-mail a vždy som im aj napísala, že prípadne môžu aj napísať na WhatsApp. To niektorí aj využili. A ako vyzeral životopis? Mám veľa skúseností, nehovorím to preto, aby som tu proste vyzdvihovala, že mám veľa skúseností. Hovorím to len preto, že všetky tie skúsenosti som nedala na papier. 1 a 4. Išla som si do Canvy, myslím si, že som si aj zaplatila extra pro, alebo si ju vlastne teraz platím. Čiže v Canve pro alebo v Canve možno aj bez platby si nájdeš proste životopis. Mám radšej taký ten minimalistický štýl. Tuto na tejto strane, na jednej strane som vypísala jazyky, že mám aj vodičák, osvedčenia alebo školy. Nikoho nezaujímajú tvoje hobby, že čo robíš vo voľnom čase. Akože vôbec to nikoho nezaujíma, hej. Proste dôležité sa spomenúť jazyky, či máš driver license, kontakt, e-mail, tvoje číslo telefónne. Na druhej strane, trošku širšie som spomenula skúsenosti. Vždy sa má ísť o tých posledných, ale to neznamená, že som nespomenula napríklad skúsenosť pred 5 rokmi. A skúsenosť bola dobrá spomenúť, pretože som tým ukázala, že mám skúsenosť v podobnom odbore. Píšeš proste pozíciu, krajinu, keď si bol inde a v tých bodíkoch pod tým nedávaj ich tam proste milión, urob tam stručne, ja neviem, 4 bodíky a skús sa zamyslieť nad tým, že čo ten zamestnávateľ vlastne asi hľadá. Že reálne, že
čo si sa naučila a čo vieš proste odovzdať do tej práce. Čiže napríklad viem vyriešiť konflikty, viem nosiť 3 taniere naraz, alebo proste niečo v tomto zmysle. Ak by ste mali možno záujem, tak mi napíšte, môžem urobiť nejaké videjko o tom životopise, keby ste chceli. Druhá možnosť je pridať sa do týchto skupín. Chcem sa vyjadriť v jednej skupine, kde sú Slováci a Česi. Tam niekedy žasnem nad tým, aká je tam proste nenávisť a ako sa tam ľudia vysmievajú. Ja osobne sa tam bojím napísať. Rada ani tam radšej asi nepíš, len tak sleduj očkom, že či tam nie je nejaká ponuka, lebo sem tam sú tam ponuky a je to dobré vedieť. Potom v tých zahraničných skupinách sú tam tiež ponuky a tam sú proste už viac takí nápomocnejší ľudia a je dobré byť v tých skupinách a čekovať to. Už sme skoro na konci, myslela som, že to bude kratšie interview. Predstav si, že ti odpísali a teraz interview. Či máš, nemáš skúsenosti, musíš sa predať, ale byť hlavne autentický alebo autentická. Čiže neboj sa rozprávať o svojich skúsenostiach. Zároveň nesmieš hovoriť ako keby, že si najlepšia alebo najlepšia. Preštuduj si viac o firme, aby si proste vedel na základe toho, aké sú ich hodnoty, rozprávať a premeniť ten svoj životný príbeh a tie skúsenosti k tým ich hodnotám. Určite sa pýtaj sa na ten plat, či to je fixný, či to nie je fixný, čo to znamená, keď nie je fixný, čo ti vedia slúbiť, o ubytovanie, trávu, koľko ti strhnú, dokedy, odkedy ťa potrebujú. Pýtaj sa aj na auto, pretože keď budeš mimo civilizáciu, je dobré mať nejaké to auto, ty ho môžeš používať ako často a aké sú pravidlá, pretože keď budeš proste mimo civilizáciu, nech si akýkoľvek introvert, tak mi ver, to fajn využiť ten voľný čas a ísť proste mimo toho miesta, kde stále pracuješ a tiež môžeš objavovať Island. Ja som tú moju prácu milovala, pretože som mala 3 dní voľná a mohla som si vziať auto a mohla som ísť po okolí a bolo to úžasné. Pracujem na Islande už len z toho dôvodu, nie sú len peniaze, ale dôvod proste, že máš možnosť objavovať proste tie zákutia v okolí, kde budeš pracovať. To úžasný nápad ísť na Island. Čiže sa nezabudni spýtať na to auto, aby si tam nebol až tak limitovaný. Pýtaj sa. Ver si. Ja tu už nemám žiadne body. Tým pádom som ti chcela povedať, keď už máš prácu, zamestnávateľ pomôže s vybavovačkami, ten ti vybaví tú kenitelu, to identifikačné číslo, musíš mať telefónne islandské číslo a na základe toho ti otvoria bankový účet na Islande. Tým ti všetko pomôže zamestnávateľ, s tým sa vôbec netráp. Určite maj našetrené trošku dopredu, pretože ty si budeš kupovať letenku a aj letenku naspäť. Týmto končujem toto video a snáď to dávalo hlavu a petu a nič som nezabudla, pretože som si to nechcela napísať a len to čítať, ale chcela som byť viac autentická. Určite chod do toho, dávaj sa, ver si, keby dačo píš mi dobre. Ak máš ďalšie otázky, tak mi napíš. Čau!